Áno, ľudia, všetko je tu. A tieto Malte je ľudia. Pozri. Cigánik, aha. Maltský cigánik. Koľko je tam, pozri. Čakajú všetci na chleba. Aha. A pozri, aká plážečka, pozri. Daj sem, ja ti to ukážem, daj sem. Pozri. Krásne more. Ľudí je tam jak lídli, keď čakajú. Nádhera. Hej, prvý raz dávame asi prednosť na Malte. Krásne palmičky. Cítim sa jak na Sahare. Asi preto, že na auto si vidím, že Bože, Bože. Cítiš to? Cítiš to tam? Sú tam také mačky. Koľko je tam, no pozri na to more. Krásne. Samé auto, všetko, voda. Taká menšia, planá, slaná. Nádhera. Dáme si pauzičku na chvíľočku, po chvíľku pokračujeme.